Drahí priatelia, opäť vás pozdravujem a spoločne sme tu, spoločne študujeme Božie Slovo. Dneska máme Lukášové Evangelium 2. a 3. kapitolu. A tieto kapitoly patria medzi moje obľúbené kapitoly. Viem, že to zvyknem hovoriť veľmi veľa krát, pretože ja milujem celé Božie slovo a som o tom presvedčený, že aj vy. Takže môžeme spoločne ísť, aby sme ho spoločne študovali. V druhej, druhá kapitola začína takým zvláštnym spôsobom, pretože je tu opísané to, v akom období v podstate, aké bolo to obdobie kedy sa na, narodil pán Ježiš. A máme tu tri dôležité, štyri dôležité e, udalosť e, osoby, ktoré sú spomenuté. A hovorí tu, že stalo sa v tých dňoch, keď vyšiel rozkaz od cisára Augusta, aby bol popísaný celý svet. Tento prvý popis sa udial vtedy, keď bol Sirenius vladárom nad Sýriou a prišli všetci, aby boli zapísaní do svojho vlastného mesta. A tak odišiel aj Jozef od Galileje z mesta Nazareta hore do Judska, do mesta Dávidovho, a, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z čelade Dávidovej. A toto je obrovsky dôležité miesto, pretože my vieme, že bolo niekoľko o, popisov ľudu, ktoré urobil cisár Augustus, ale keď, bol Sirenius, keď bol, Sirénius, keď bol Sirénius vladárom nad Círiou. Z jeho troch popisov, ktoré urobil, iba na jeden toto stojí. A je to taká trošku zaujímavá vec, trošku kontroverzná. Ale vychádza to, vychádza to tak, že skutočne pán Ježíš sa narodil ešte pred rokom 0 ale nechcem ísť veľmi ďaleko do tohto, aby som vás nemietol, nemiatol, ale ak niekoho zaujíma skutočne história a hľadá pravdu, tieto, tieto, informácie, ktoré my považujeme možno, že to je iba taká vata alebo niečo zbytočné, tak nám vedia odhaliť veľmi veľa a my chceme Boha uctievať v duchu a v pravde. Vieme, že pán Ježiš zomrel v roku 33, ale toto sčítanie myslím, že sa udialo práve v roku 4 pred našim letopočtom. Teda pán Ježiš bol ukrižovaný roku 33, ale jeho vek bol väčší ako 33 rokov. A samozrejme, nemení to podstatu ukrižovania ani podstatu evanieria, len to trošku vyostruje určité veci, náš pohľad to trošku vyostruje. A hovorí o tých udalostiach ohľadne narodenia pána Ježiša Krista. Vieme, že sa narodil teda v uchýlišti, narodil sa v stajni, kde sa ukryli jeho rodičia. Vieme, aké udalosti toto sprevádzalo, ako sa tam ukázali pastieri, prišli na to miesto. A sú dve dôležité miesta, ktoré ja by som rád ukázal. A to bolo, keď prišli do chrámu jeho rodičia, boli tu dvaja ľudia, keď priniesli Jozef a Mária, priniesli pána Ježiša do chrámu, aby Mária obetovala za svoje očistenie. 8. dňa bol, bol obrezaný podľa zvyku a prišla, aby obetovala po mesiaci, po 30 dňoch, teda pán Ježiš mohol mať asi mesiac, a sú tu spomenutí dvaja ľudia, Simeon a chana, ktorí boli sú označení ako proroci a boli to ľudia plní svetého ducha. A vtedy nebolo všeobecne známe, že Pán Ježiš je Boží syn. A predsa obidvaja títo ľudia, pretože mali zjemenie od Boha, poznali Boha a mali zjemenie od Boha, svetý Duch ich priviedol obidvoch v podobnom čase, v tom čase, keď tam prišli jeho rodičia, priviedol ich na to miesto, kde, kde bol Pán Ježiš a priniesli o ňom veľmi silné proroctvá a prehlásenia. A nám to hovorí, že aj na druhý príchod Pána Ježiša Krista, kto sa chce pripraviť, je dôležité, aby sme poznali Boha a aby sme žili svoj život v Svetom duchu. Potom tu máme jednu zaujímavú udalosť, ktorá hovorí o tom, ako pán Ježíš ako 12-ročný ostal v chráme a rozprával sa s farizejmi, so zákonníkmi, s tými židovskými mudrcmi a s kniazmi a boli veľmi prekvapení jeho mudrosťou, pretože kládol otázky, ktoré ich veľmi zaskočili, aké otázky kládol. A je to veľmi zaujímavá udalosť zrejme, ktorá nám trošku odzrkadluje iba jedna z mála udalostí, alebo jediná, ktorá nám odzrkadluje to, to obdobie dospievania pána Ježiša, pretože o tomto období nemáme skoro žiaden záznam. A vidíme, že preto bol v chráme, aby tam, aby tam, aby tam slávil svoj bar micva. Teda je vidno, že pán Ježiš bol skutočným pravoverným Židom a nehambil sa za to, ani jeho rodičia sa nehambili za to, že bol Žid, že bol, obmez, že bol obrezaný, že nasledoval túto židovskú tradíciu, poddával sa jej, ale nežil ako farizej a zákonníci, ale poddával sa tejto, tejto tradícii. A máme tu tretiu kapitolu a vidíme tu úplne zaujímavú vec. Zase tu máme napísané, že v 15. roku panovania cisára Tiberia, keď bol ponský pilát vladárom v Júdsku, Herodes tetrarchom v Galilei a Filip jeho brat tetrarchom v Itúreji a v trachonitickej krajine a Liziáš tetrarchom v Abiléne za najvyššieho kniaza Annáša Kajfáša stalo sa slovo Bože Jánovi, synovi Zachariášomu na púšti a boh, začal, boh nám začal hovoriť, Božie slovo nám začalo hovoriť o Jánovej službe. A Ján Krstiteľ bol absolútne výnimočná osoba v celej histórii sveta. Pán Ježiš o ňom povedal, že bol najväčší zo všetkých prorokov, pretože všetci proroci hovorili o tom, že pán Ježiš príde o jeho príchode, či už prvom alebo druhom. Ale Ján bol ten, ktorý dostal tú výsledku, aby osobne predstavil Izraelu a ľuďom pána Ježiša Krista. A čo je pre mňa veľmi fascinujúce je, že tu čítame, že v tom období máme tu vypísané mená slávnych ľudí, známych ľudí tej doby. Boli to významní politici, miestodržiteľia, boli to, boli to obrovské vplyvné osobnosti, o ktorých dneska by sme dennodenne počúvali v správach, keby sme žili v tej dobe a existovali by technológie, ktoré máme. A Božie slovo hovorí, že na púšti, úplne mimo tento svetský systém, na púšti, stalo sa slovo k Jánovi, synovi Zachariášovmu, ktorý z prírodzeného hľadiska nebol nikto, ale pozornosť sa odvrátila od tých udalostí sveta a preniesla sa úplne na Jána a na jeho službu, čo nám hovorí absolútne dôležitú vec, že ľudia, ktorí majú na svojom živote Božie povolanie, a ktorí ho nasledujú, sa stávajú o mnoho dôležitejšími v Božích očiach, ako je svet a svetské udalosti. Nie, že by svet nebol zaujímavý, samozrejme je, ale Ján bol považovaný za nikoho. Z prirodzeného hľadiska mohli by sme povedať, že ani pes by o neho nekopol z toho svetského hľadiska, a predsa pred Bohom sa stal výjimočný práve takýto človek a každý, kto, chápe Božie povolanie a žije tak, aby naplňal Božiu vôľu, kto vie, že hľadá, aby naplnil Božiu vôľu, musím vám povedať, že Boží pohľad sa sústreďuje na vaše životy, na naše životy, aj na mňa poviem, na, naše, na náš život a stávame sa veľkými v Božích očiach. Potom je tu Jánové proroctvo o tom, že ja som vás krstil vodou, ale ten, ktorý ide za mnou, on vás bude krstiť svetým duchom a ohňom a to je slávne mesiářské proroctvo, lebo pán Ježiš nás naplňa svetým duchom a ohňom. A potom máme rodokmeň, ktorý je veľmi zaujímavý, ale nemáme časa pri ňom pristaviť. Iba jednu, jednu vec by som na to povedal, že tento rodokmeň končí pri Adamovi a každý tam mal svojho pozemského otca, ale o Adamovi je napísané, že Adam bol Boží. A je to skutočne pravda, že Adam mal otca Boha, ktorý ho stvoril, ktorý bol jeho stvoriteľom. Mal s ním úplne blízky osobný vzťah ako syn so svojím otcom. A toto je absolútne fascinujúce, že skrze Ježiša Krista aj my sme dostali prístup do tohto vzťahu a nech vás Boh požehná a prajem vám aj dnešný deň, aby Boh s vami mocne jednal. Len vďaka vašej podpore vie projekt Biblia za rok stále fungovať. Neváhajte nás dierať a prihláste sa aj na odber.